Ahojte opäť po týždni, vítam vás pri sledovaní druhej relácie o filmoch a novinkách zo sveta filmov. Ako je už zvykom v každej časti, tak aj dnes si predstavíme niekoľko horúcich noviniek, ktoré sa aktuálne premietajú v našich kinách. Samozrejme, pokračujeme v sľubovanej súťaži, kde máte šancu vyhrať 2 lístky na ľubovoľné 2D predstavenie kdekoľvek v kinách Cinemaxu po celom Slovensku. Nezabudneme ani na výhercu z minulotýždňového kola, ale k tomu sa pekne postupne dostaneme o niečo neskôr. Takže poďme si hneď predstaviť prvú novinku na tento týždeň. Určite nikomu z vás netreba detailne predstavovať herca Rowena Atkinsona alias Mr. Beana či Johnnyho Englisha. Tvorcovia filmu o bláznivom a naozaj nemotornom agentovi sa rozhodli natočiť druhé pokračovanie s názvom Johnny English sa vracia a opäť sľubujú dávku nielen pravej akcie, akú vie spraviť len sám Johnny, ale aj povestný humor a nekonečný rad komických situácií. Čaká na vás 101 minút zábavy a smiechu. Kto zachráni jej veličenstvo britskú kráľovnu? Jeden muž už pred rokmi dokázal, že sa dá naň spoľahnúť a že radšej britské ostrovy zbúra, než by ich vydal na pospas nepriateľovi. Volá sa Johnny English, nosí tvár Rowena Atkinsona alias Mr. Beana, disponuje mimoriadnym registrom grimás a silným magnetom na katastrofy všetkého druhu. Po poslednej takej nehode sa viac menej dobrovoľne uchýlil do tibetského kláštora, kde hľadá okrem vnútorného pokoja aj esprit pravého bojovníka. Až tu si ho nájdu materské tajné služby, ktoré sa práve rútia do kolosálneho prúseru. Na oficiálnu návštevu Veľkej Británie sa chystá čínsky premiér, pre ktorého to má byť podľa zaručených informácií posledná cesta v jeho živote. A pretože sa šéfka MI17 Pamela Thorntonová nemôže na nikoho spoľahnúť, lebo sa to v jej revíri len tak hemží dvojitými agentmi, staví všetko na jednu kartu. Na Johnnyho Englisha. Ten po návrate z azylu zistuje, že doba sa radikálne zmenila. Šéfuje mu žena bez zmyslu pre humor, ktorá odmieta tolerovať akékoľvek výstrelky a preto mu zariadi dozor v podobe urputného agentského zelenáča, agenta Tuckera. Pracovné negatíva našťastie vyvažuje krásna psychologička Kate Summer, do dobývania ktorej sa English pustí s vervou sebe vlastnou. Rovnako vehementne sa vydá po stopách organizátorov globálneho sprísahania proti čínskemu premiérovi, úplne v súlade s osobným motom: katastrofy tolerovať možno, neúspech nie. Give me 24 hours. Johnny English Reborn. A teraz zmeníme prostredie a presunieme sa na Slovensko. Dlho očakávaný slovenský film Love už konečne prišiel do kín. Určite ste v médiách zachytili nejednu upútavku na tento projekt scenáristu a režiséra Jakuba Kronera. Tvorcovia určili ako cieľovú skupinu divákov predovšetkým mladšie publikum, ale snažia sa prilákať aj staršieho diváka, hlavne rodiča. Love je koprodukčný československý celovečerný film. Ide o pravdivú milostnú drámu zo súčasnosti, ktorá sa odohráva na periférii veľkomesta a jeho devíziou je silná autenticita prostredia. Hlavný hrdina Maťo žije bezstarostný život bez pravidiel. Spolu so svojím kamarátom z detstva Tomášom kradnú auta pre autoservis. Maťov život sa radikálne zmení, keď spozná Veroniku, do ktorej sa zamiluje. Veronika žije slušný život študentky vysokej školy. Je z detského domova, býva na internáte, ktorý jej platí škola. Stále sa snaží skontaktovať so svojou mamou, ktorú nikdy nevidela. Maťo jej o sebe nehovorí celú pravdu, radšej chce kvôli nej zmeniť celý svoj doterajší život. Prichádzajú prvé rozpory medzi Maťom a Tomášom. Maťo sa chce otrhnúť od štýlu života, ktorý žil, tak sa dohodnú s Tomášom na poslednej akcii. Idú vykradnúť benzínovú pumpu, na ktorej sa Maťo nešťastnou náhodou stane spoluvinníkom vraždy. Film je plný známych slovenských tvári. Hlavné úlohy si zahrali mladí nádejní herci Michal Nemtuda, Kristína Svarinská a Jakub Gurgál. Predtým, ako si predstavíme poslednú filmovú novinku, prejdeme k súťaži na tento týždeň.
Ak ste nás pozorne sledovali, tak určite budete vedieť odpovedať na moju dnešnú, verím, že jednoduchú otázku, a to je: ako sa volajú herci, ktorí stvárnili troch hlavných predstaviteľov v novej československej romantickej dráme Love? Pred chvíľočkou to odznelo, takže smelo nám posielajte správne odpovede na náš mail it.bijak@gmail.com. Nezabudnite nám pripísať aj vaše kontaktné informácie. Ako každý týždeň, tak aj teraz výherca bude uverejnený na našej fan stránke ITčka na Facebooku a preto ak ste náhodou ešte nelajkli, tak rýchlo urobte. A pre tých, ktorí by zabudli, alebo teda nevedia, o čo súťažíme, ide o 2 lístky do Cinemaxu, kdekoľvek po celom Slovensku na ľubovoľné 2D predstavenie. Fanúšikovia hororov by mali teraz zbystriť pozornosť, pretože posledná horúca novinka, ktorá vás čaká v kinách, je horor Paranormal Activity 3. Prvý diel stal $15,000 a naspäť ich zarobili bezmála 200 miliónov. Stal sa tak jeden z najúspešnejších filmov všetkých čias. Pokračovanie sa ujalo štúdium Paramount, keď sa investície vo výške $2,7 miliónov premenili na 180 miliónov na zárobkoch v kinách. Podobný vývoj si tvorcovia sľubujú aj od 3. dielu. Aj kvôli maximálnemu pôžitku z filmu ostáva jeho príbeh úzkostlivo strážený. Prezradiť možno snáď len to, že v ňom znovu vystupujú hrdinky predošlých 2 dielov, paranormálnymi aktivitami prenasledované sestry Katie a Christy, ktorými sa vrátime ku koreňom zla, dočias ich detstva, kedy sa rady vzájomne strašili a hrali sa na vyvolávanie duchov, až sa im to ako bumerang začalo vrácať. Pripravte sa na intenzívny filmový zážitok, ktorý nenechá nikoho chladnúť. V hlavných úlohách sa predstavia Katie Featherston a Molly Efrain, ktoré poznáte z predošlých filmov o paranormálnych aktivitách. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. I'm scared. Stop! I'm sorry. It's not funny. Takže toľko k filmovým novinkám na tento týždeň. Opäť verím, že sme vás aspoň trochu inšpirovali a na záver si pre istotu zhrňme tohto týždňovú súťaž. Chceme od vás mená hercov, ktorí stvárnili troch hlavných predstaviteľov v novej československej romantickej dráme Love. Správne odpovede spolu s kontaktnými informáciami nám posielate na mail it.bijak@gmail.com a nezabudnite lajknúť fan stránku na Facebooku. Ešte však nekončíme. Ako ďalšia zmena v našej relácii bude nová rubrika Klasika na záver. Dnes si predstavíme, prípadne pospomíname na staré klasické filmy a hercov. Dnešok venujeme všetkým dobre známu Casablancu z roku 1942. Jeden z najkultovejších hollywoodských filmov všetkých čias sa odohráva počas druhej svetovej vojny na neokupovanom území Maroka v Casablanke. Tá sa stala prestupnou stanicou pre utečencov a členov odboja, ktorí sa pred hrozbami nacizmu snažia utiecť z Európy. Casablanca je však aj rajom pre špiónov, zradcov a podvodníkov, snažiacich sa vyťažiť čo najviac z vojnovej situácie. Film získal 3 Oscarov za najlepší film, réžiu i scenár a vďaka charizme svojich postav i melodramatickému príbehu sa natrvalo zapísal do zlatého fondu kinematografie. Do hlavných úloh boli obsadení Humphrey Bogart, Ingrid Bergman, Paul Henreid, Claude Rains a ďalší. Zaujímavosťou je, že vo filme mnoho nacistov bolo hraných nemeckými židmi, ktorí ušli z Nemecka. Of all the gin joints in all the towns in all the world, she walks into mine. An enemy of the Reich has come to Casablanca, Victor Laszlo. Laszlo must never reach America. He stays in Casablanca. Louis, whatever gave you the impression that I might be interested in helping Laszlo escape? Because under that cynical shell, you're at heart a sentimentalist. You are our last hope. If you don't help us, Victor Laszlo will die in Casablanca. I'd stick my neck out for nobody. You must remember this.
A kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. The world will always welcome lovers as time goes by. He's looking at you, kid. Pevne verím, že sa vám naša nová rubrika Klasika na záver zapáčila a že vám predstavíme ešte nejeden zaujímavý film z filmovej histórie. Na dnes je tu už ale naozaj všetko a vidíme sa opäť o týždeň. Majte sa!